Čaute ľudia, toto bude 10 MCU filmov, sú to filmy, ktoré mám ja veľmi rád, ktoré mňa ako predstaviteľku veľmi dobre, ku ktorým mám nejaký vzťah a tieto filmy vám teraz porozprávam. Ako to bude top 10 rebríček a teraz si posadte, dajte si nejaký snack a môžete to pozerať. A mimochodom toto bude subjektívny názor, že toto bude iba môj názor, ale môžete potom napísať do komentu, či so mnou súhlasíte alebo nesúhlasíte. Bez debat ideme na to. Takže 10. miesto, ktoré som ja dal, je Kapitán Amerika, prvý Avenger. Prečo pre prvý kapitán? Dobrá otázka. Prvý kapitán je niečo viac ako tie ostatné filmy. Viete prečo? Lebo prvý kapitán nám ukázal prvýkrát, aký je v skutočnosti Steve Rogers. Steve Rogers je síce malý vojak, ktorý v živote chce niečo viac, chce mať ten rešpekt, chce byť uznávaný, chce by ho mali ľudia radi a rešpektovali ho, bez toho, aký je veľký. A presne o tomto celom je ten film, lebo Steve má srdce, je to hlboká postava, a ktorej sa v živote ani veľmi nedarí. Ale potom, no viete, keď ste to nevideli, ale možno ste to videli, určite ste to videli, keď pozrite toto video, tak viete, že kapitán bol ešte v tej dobe menší. Ale potom, potom sa dal do armády, no a tam to nemal tiež veľmi ľahké. Ale potom mu dali sérum, ako nie hneď, ale nejaké veci v tom filme vybavovali, niečo toto. A Steve bol vybraný na to, aby sa z neho stal supervojak. On to prežil, všetko. A musím povedať, štramák. Stal sa z neho normálny muž, dospelý, normálne telo, vypracované, ale aj tak je taký istý, aký bol vtedy. Je to milý človek, má srdce a to sa mnou veľmi páči, lebo Steve je dobrý človek, ktorý si váži všetko, aj to na menšiu maličkosť. Má rád svojho kamaráta Buckyho, ktorého bohužiaľ tedy stratil v tom filme. Ale nakoniec sa ukázalo, že potom po tých filmoch to prežil a stal sa z neho Winter Soldier. To je na niečo vec. Ale prvý kapitán je za mňa top. Lebo nám ukázal, aký je byť kapitán ľudský. Napríklad tá scéna, ako sa s Peggy lúčil, keď to lietadlo čo šoferoval, alebo stiačka, neviem čo to bol vtedy, keď to šoferoval a on padol do tej vody. Tak on bol taký smutný, ale ako nie, že bol smutný, ale skôr bol smutný za Peggy. Ale potom, mne prišlo dosť aj ľúto tej Peggy, lebo bohužiaľ už neuvidela Steva a bohužiaľ ako zomrel, on nezomrel, iba spadol do vody s tou stiačkou a stal sa z neho ľad. V hľade na asi neviem koľko rokov, na dlhý čas a potom sa ukázalo až od tých veľa rokov, že nakoniec v našom storočí. A ako v našom storočí normálnom, kde sú mobily, internet, také veci a on bol tedy prekvapený. A naozaj ten moment, keď bežal keď utekol z tej veľkej budovy až von do našho sveta, a to bolo fakt niečo super. Ma to aj celkom zasiahlo, že to bolo šokujúce, celkom zaujímavé vidieť niekoho, ktorý bol legendarný hrdina v veľmi starom storočí, tak sa tam nakoniec objavil v našom storočí. Čo bolo dosť super a cool. Ale celý film je za mňa hlboký a ľudský. A preto mám Steva a vlastne ja samou seba mám aj Chrisa Evansa dosť rád, lebo je to sympatiak. 9. miesto je Iron Man. Iron Man 1 je za mňa top film, pretože nám ukázalo, že Tony Stark nie je iba sobec. Tony Stark bol predtým ten frajírek, ktorý mal auta, bol bohatý, bol playboy a mal takéto veci ako, viete, drogy a chápete, že bol taký, nebol to typický dobrý hrdina. Vlastne to nebol ani vtedy hrdina, bol to iba normálny človek, ktorý bol bohatý a namyslený. Ale potom keď ho uniesli tí teroristi, tak sa to všetko vtedy zmenilo, pretože tam stretol svoj priateľa, ktorého poznal ešte dávnejšie. To bolo ukázané aj v Iron Man 3, že ho ešte dávnejšie poznal. No a spoločne to riešia, ako stávajú pre tých teroristov tie zbrane, ale potom sa rozhodnú, že to všetko zmenia a vezmú veci do vlastných rúk a začnú proti tomu bojovať. Nie že bojovať ako doslova, že ale že začnú rozmýšľať, ako to môžu zastaviť. Tom jeho priateľa aj Tonyho napadne, že spravia oblek
prvý Mark 1 a Mark 1 je sakramentský GOAT. Mark 1 aj po tých rokoch vyzerá strašne cool. A hneď keď niekto uvidí napríklad v nejakom časopise alebo viete, že keď niekto uvidí v časopise tento oblek, ako napríklad viete ako D'Agostini a také tie veci, no tak si povie, ten oblek je z Iron Man jednotky. A presne tento oblek je za mňa dosť ikonický pre tento film. Sice bol dosť slabý, ale oblek sa mi dosť páčil. A ešte jedna vec, že Tony po týchto udalostiach sa zmenil, dosť sa zmenil o veľa percent a sa rozhodol, že sa stane dobrým človekom a bude pomáhať dobrým ľuďom. Áno, máme tu ikonického Ironmana, ktorého má každý rád. Super. A ten jeho nový oblek, Mark 3, čistý komiksový oblek. Milujem ten oblek a samého Tonyho Starka. Robert Downey Jr. bol sakra pre Ironmana stvorený. GOAT film. Takže teraz ideme na 8. miesto. Na 8. mieste je Shang-Chi, Legenda o 10 prsteňoch. Tento film mám dosť rád, pretože Simu Liu, ktorý hrá Shang-Chiho, je za mňa veľmi sympatický. Ja som v tej dobe, v roku 2021, nevedel o tej Shang-Chi, nevedel som ešte o tej postave nič. Teda čítal som veľa komiksov, ale nevedel som, kto je bezketná postava, bo som o Shang-Chi ešte nevedel. Samozrejme prišiel COVID, tie veci, no ale potom prišiel Shang-Chi. A Shang-Chi film bol za mňa top, pretože Shang-Chi bol dosť sympatická postava. Malo to skvelý príbeh, že je z chlapca, ktorý žil so s otcom. Vlastne otec bol ten Wenwu, ktorý bol ešte pred dávnymi rokmi nejaký bojovník, ktorý možno robil zlé veci. A nakoniec sa zmenil kvôli tomu, lebo našiel svoju lásku. A si povedal, že bude normálny otec a bude žiť so svojou rodinou v pokoji a miery. No a nakoniec to tak bolo, ale potom po pár tých neschodách prišli nejakí tí gangstri, ktorí mali niečo nevybané s jeho otcom a potom zabili jeho mamu a bohužiaľ ty kokos ako bolo to celkom také smutné, dosť to bolo smutné, ale samotný film bol za mňa super. Ako som spomínal, Simu Liu ako Shang-Chi je strašný sympatiák. Je veľká škoda, že sme ho nedostali vo viac projektoch, pretože Shang-Chi je dosť sympatická postava, je to macher, ale škoda, že tých filmov nebol viac, alebo v takých seriáloch. Ale toto teraz nejde, pretože samotný film je dosť vtipný, je to dosť vtipný film, má to krásne efekty, tie efekty, ako tam bol drák, alebo to také tie monštra, ktoré vychádzali z tej veľkej jaskyni, to bolo tiež top. Samotný film sa mi dosť páčil a mám ho strašne rád. No a celému filmu by som dal určite veľkú pochvalu, pretože na tom pracoval Destin Daniel Cretton, ktorý robil aj teraz Spider-Man Brand New Day, ktorý som videl a bol plný top, to vám poviem možno v takom ničom videu, ale tu Shang-Chi bol top. A tá záverečná scéna, kde sa stretol so Wongom a potom ešte aj so Bannerom a Carol, Captain Marvel, bolo zaujímavé. Takže Shang-Chi je za mňa super film a parádna oddychovka na večer. Doporučujem. 7. miesto je Thor. Thora mám strašne rád, pretože sa ukázalo, že ako bol sympatický, ale zase zo namysleného princa Hromov sa počase, ako v tom filme, stal reálny, ako bol to sympatia, ale vtedy bol namyslený a keď bol namyslený, bola ako niečo na veľa, že on je viac také tie veci. No a preto musel aj Odin dať do toho našho sveta, lebo ho dosť nahneval, to viem aj pochopiť. Ale vďaka tomu filmu sme videli, ako sa Thor mení, pretože našiel lásku Jane a tá ho zmenila a vďaka tomu sa stal hrdinom. Rovnako ako u Kapitánovi. Kapitán sa stal hrdinom, pretože bol dobrý človek a pretože bol dobrý človek a chcel niečo zmeniť. Že chcel zmeniť samého seba a chcel byť rešpektovaný, aby ho mali ľudia radi. Chápete, ako tým myslím, ako nie doslova, že je to povrchné, ale chápete, ako tým myslím, že aby bol rešpektovaný, no. A tuto Thor je nie až tak rešpektovaný, ako moje to byť aj podobné. Len to, že Steel bol tedy
bol vtedy OK, bol to super chlapík, aký bol veľký taký, aký bol. A tu Thor bol veľký, bol normálne veľký muž, toto všetko, ale bol to namyslený chlap, no vlastne Boh. Ale potom sa z neho stal hrdina. Hrdina, ktorá mám doteraz rád. A je to vlastne môj top 4 hrdina, ktorá mám najradšej zo všetkých super hrdinov. Lebo jeho cesta sa mi veľmi páčila. Okrem tej Thor 4, lebo Thor 4 bola dosť prehnaná. 5. miesto, no vlastne nie, sa pomýlil, prepáčte, 6. miesto, 6. rebríček je Avengers. Spojenie Hulka, Kapitána Ameriku, Thora, Hawkeya, Black Widow, Ironmana bolo úplne cool. Ja keď som to videl prvýkrát, keď som bol menší, ja som ani ako nič odpadol doslova, ale chápem, keď som bol úžasný, že som bol taký, že čože, to aká pecka. No nie, absolút cinema. Toto bol tak dobrý film, že doteraz niekto spomínal, aký bol peckoby. Má to krásnu nostalgiu, ako sa všetci hrdinové spojili. Mal to krásny komiksový vibe a bolo to príjemné. Dosť príjemný film to bol. Sakra. Wow, mám na to krásnu spomienku. Ako 5. film je Spider-Man Homecoming. Áno, vy viete, že mám Spider-Mana strašne rád. Ja som jeho fanboy. No veľmi mám rád. A keď sa vedieť o ňom viac, ak si pustíte nejaké video od Pavúka 42. Pavúk 42 je super borec a on máte Spider-Man videa top. A veľmi dobre to tam vysvetľuje nejaké tie videá, ako je Spider-Man, Batman, chápete, ale tam je o Spider-Mana. A jeho videá sú super, takže už si ich pozrite. Takže Homecoming je viac taký odľahčený film, dalo by sa povedať. Je to originál Peter Parker, ako Tobey, Andrew boli super Petrovia, ale nevyzerali na 18. Tu Tom Holland vyzeral na 18, no vlastne na 15, dalo by sa povedať. Ako v tej dobe možno mal 18, ale viete, no vlastne v tej dobe možno mal cez 18 alebo 20, ale reálne ako timeovo mal ako v tom filme 15. Tam MCU mal 15 rokov vtedy a čisto vyzerala na 15 rokov. Bol to originál Peter Parker z komiksov a on mi aj na Peter Parkera dosedí. Takže za mňa tento film bol dosť super. Ned, MJ sa ukázala v tých pár filmov. Tam bola viac dôležitá ako v tom prvom. Ale Ned bol super kamarát. Možno ešte lepšie ako Harry zo Spider-Man na trilógie z toho Raimiho. Tu Ned a Peter boli super duo. A Vulture bol dosť dobrý zaporák. Len škoda, že ho potom viac nevyužili v tých filmoch. Že už potom sa stratil Morbiusovi, čo Morbius je sám o sebe odpad. A sám o sebe, opakujem sa, prepáčte, je Homecoming dosť dobrý film. 4. miesto sú Strážcovia galaxie. Áno, James Gunn milujem. Milujem jeho filmy, ako vedel zo postav, ktoré skoro nikto nepozná, spraviť strašne populárne postavy. Aj samo o sebe hviezdny. Lebo tie postavy strašne spopularizovali svojich hercov, ako je Chris Evans a... Nie, Chris Pratt aj... No, chápete, až keď toho Dave Bautistu, no. To som povedal Gamoru, ale neviem, ako sa teraz volá tá herečka. Ale samo o sebe je ten film strašne dobrý. Ronan je dosť chladný zaporák. Má ten film, ako som hovoril, tento film má dosť dobrý humor, má to srdce, je hlboký a je to dobrá akčná jazda. Dobre, hovoríte, že to je sci-fi také pre detičky, ale má to v sebe hĺbku a aj srdce, vďaka ktorému sa z outsiderov stanú hrdinovia a spoločná rodina. Lebo rodina drží pri sebe. Tam od Dominika Toretta. Dobre, taký film je Thunderbolts. Thunderbolts má mega rád. Lebo Thunderbolts, ako som hovoril, toto isté spravili, čo s trosovými galaxiami. Galaxie, no. Toto isté s nimi spravili, ale podobné. Tu spojili US Agenta, Red Guardiana, Ghost, Jelenu, Sentryho, a ešte aj Buckyho v jeden tým. A najviac chválim Boba. Bob je najviac super charakter, ktorého mohlo MCU priviesť. A herec, ktorý ho hrá, je strašne sympatický, mám veľmi rád a ako Sentry bol super. A to ako sa brmilo na Voida a všetkých tam stiahol, ako celý New York tam stiahol vďaka svojej tej moci, to bolo cinema. Samo o sebe mám ten film strašne rád. Thunderbolts, minulý rok Thunderbolts bol môj obľúbený film z toho celého roka, pretože strašne dobrý film. Som sa aj pri ňom nasmial, som si ho užil. Ty kokos, dobrý film. A keď si ho nevideli, už si to pozrite. Druhý film je Black Panther.
Mám strašne rád. Ja keď som počul, že som mal Chadwick Boseman, čo rád Blacka Panthera, som bol z toho strašne smutný. Lebo ja si ho pamätám ešte z Avengers Black Panthera, aj Kapitán Ameriku, Civil War. Samo o sebe, je to dobrý herec, ktorý bohužiaľ zomrel. Ale čo už. Ale mám ho aj tak rád. Rest in peace bol. A tento film som si veľmi užil. A Killmonger bol sakra pecka. Tento film má všetko. Humor, akciu, hĺbku, srdce a to správne, o čo som povedal na všetkom mieste, je rodina. Tento film je aj o rodine. Super film. Cinema. A posledný film, prvé miesto je Avengers Endgame. Avengers Endgame je totálne pík. Milujem ten film, ako sa spojili všetci regionové z Marvelu, aby sa spojili proti Thanosovi, aby ho porazili. Jednoducho, Avengers Endgame je môj top film. Ho milujem. A to ako kapitán Avengers Assemble. To bolo totál brutálne. Wow, to bol čistý pík. Milujem ten film. A Thanos, top zaporak. A že, to bol môj top 10 MCU filmov. Dajte like a odber. A zdieľajte to. Čus.